Dnes vám predstavíme traktor značky John Deere s označením 5100N. Vysvetlíme vám jednotlivé ovládacie prvky stroja. Tento traktor Rady 5100M ponúka turbomotor John Deere s medzichladičom stlačeného vzduchu, elektronicky riadené štrekovanie Common Rail. Výkon traktora je 74 kW. Vodou chladený štvorvalcový motor. Točivý moment je 418 Nm pri 1600 otáčkach za minútu. Traktor John Deere 5100M ponúka neodprúženú výkyvnú nápravu. V prednej časti traktora sa nachádza trojbodový záves so zdvižnou silou 29 kN. Ďalej hydraulické koncovky pre zapojenie hadic a ovládanie príslušenstva z kabíny. Elektrická zásuvka pre osvetlenie príslušenstva. Palivová nádrž o objeme 177 litrov. V zadnej časti traktora sa nachádzajú prípojky pre ovládanie hydraulických okruhov, pripojenie dvojokruhových a jednookruhových brzd, vývodových riadiel. Teraz sa pozrieme do kabíny vodiča. Komfortná kabína ponúka pohodlný vstup do kabíny, komfortné sedadlo a mnoho ovládacích prvkov. Prístrojová doska je jednoduchá a dobre priehľadná. Na ľavej strane sa nachádza tlačidlo, ktorým sa dajú prepínať jednotlivé funkcie, rýchlosť, otáčky vývodového riadenia, motohodiny. Tlačidlo pre ovládanie DPF filtra. Ovládanie smeru jazdy dopredu a dozadu. Ovládanie svetiel sa nachádza pod volantom. Ovládanie hydraulických okruhov. Tento typ ponúka dva okruhy. Prakticky umiestnený ručný plyn. Zapínanie a vypínanie predného náhonu. Ovládanie zadných ramien. Dvíhanie a spúšťanie. Zapínanie a vypínanie vývodového riadenia. Touto pákou sa nastavujú otáčky vývodového riadenia. Prevodovka ponúka 32 rýchlostí alebo stupňov vpred a 16 vzad. Ovládanie rýchlosti a skupín pomocou spojky. Radenie jednej rýchlosti pod záťažou bez použitia spojky. Touto pákou ovládame jednotlivé skupiny A, B, C a D. Komfortné sedisko spolujazdca. Poistková skrinka. Strešné okno so záclonkou. Výhoda pri čelnom nakladači. Ovládanie klimatizácie a kúrenia. Rádio vo výbave. Ručná brzda na ľavej strane. Pri zabrzdení sa automaticky zapne predný náhon. Ovládanie pracovných svetiel.
skrinka pre naranje. Nalievací otvor hydraulicko-prevodového oleja. Manuálne nastavenie výšky ramien. Tak, milí diváci, sme na konci nášho produktového videa. Toto všetko a ešte viac vám ponúka John Deere 5100M. S pozdravom, váš AgroWeb.